Hello, hello, peknú nedelu všetkým, dobrý deň, pekný, slnečný. Hneď na to chytíme mapindu, ktorá je slnečná tiež, takže je to super. Vonku je teplo, jak v pekle, takže fajn. No, ukážeme si Uja Agira, ne, že by som to nepovedal miliónkrát. ranked bitky nemám veľmi úplne rád na komentovanie, pretože sami to vidíte, čo sa tam deje, a hlavne posledný dohrávam priamo na streame, takže to nemusím ani akože nejak extrémne opisovať, že čo za halúze tam dokážu proste v tej hre byť. Takže normálne preto terén, keď sú také prazvláštne. Každopádne uhorková sezóna, ľudia menej hrajú, takže Agri z rankedov, vzhľadom na to, čo tam narobil, určite áno. Takže Ujovi Davidsonovi díky moc za posledné videa a my rovno prejdeme na to, trošku to zrýchnuť, kým sa dostane niekam na k dostrelu a niečo urobí. A ja musím povedať, že Agir je jedna z tých lodí, ktoré ja osobne som vždy považoval v podstate za menej účinné. Ja to poviem takto, že nie že úplne slabé, ale že menej účinné, pretože to diela sú v podstate pre mňa slabé. Ja som vždy s tým mal taký akože menší problém, čo to znamená normálnu rýchlosť. Ja som s tým mal, že to proste taký menší problém, že není to nič moc. A on Agir došiel v čase Siegfrieda, a keď ten Siegfried má fakt super presné diela a silné, tak je to proste super. A ten Agir je oproti tomu fakt tak akože veľmi, veľmi prazvláštnu divná loď. Ale, a musím teraz povedať veľké ale, za poslednú dobu, keď práve hráme tieto rankedy, ja som tu už 8 až 9 a niekto má Agira, tak ja osobne zistím, že s tým Agirom je celkom problém, akože toho Agira len tak odpáliť. Fakt, človek sa musí hodne snažiť, není to nič ako tie ostatné mäkké krížniky. Kokso, má to torpeda, má to hydro, tie delá už sa v tomto formáte medzi osmičkami, deviatkami vôbec nestratia, tu už to ako fakt tie delá sedia. Takže to je zase taká jedna z tých vecí, že človek sa, alebo takto, niektoré lode, ktoré by sa na randome, to znamená pri náhodnej bitke 12 na 12, javili v podstate ako nie najsilnejšie vzhľadom na to, čo môžete dostať, alebo keby ste došli medzi desiatky, tak v podstate Agir je tam taký skoro bez zuby pre mňa osobne, nemusíte s ním úplne súhlasiť, tak ako náhle prídete na takýto mod, idete hrať rankedy, kde tých ľudí je menej, tým pádom máte viac času a rozmyslenie si, čo chcete robiť, kde chcete robiť a ako to chcete robiť, tak odrazu ten Agir vyzerá ako veľmi veľmi použiteľná proste loď, ktorá je akože fakt sa s ňou dá zahrať dobre, dajú sa s ňou proste robiť veci a je to až také, že prekvapujúce, a toto úplne najviac sedelo lodičke, ktorá sa volá vlastne Pomern, takisto Nemec, ja si pamätám Pomern na randome, to bol proste čistý pain, pretože tam na tom randome to proste nejako úplne nefungovalo. Ale Pomern vyšiel v dobe, keď vyšiel formát 3v3 rvačky, a v tom formáte 3v3 ten Pomern bol proste úplne šialene ultimátny. To bolo, kokos, ten formát bol robený na tú loď. Doslova do písmena. A to isté, dneska Pomern samozrejme aj v týchto rankedoch, tým, že je to 8 až 9 Pomern, je to absolútne super, tými sekundárkovým buildom, ako to, čo tu robíš tým loďam, to je neuveriteľné. A bolo to úplne fantastické. A takisto ten Agir mi proste dojde, že niektoré tie lode, hovorím, že byť si môžeš mysleť, že proste na randome by to nebolo úplne, že najtopovejšie, tak ako náhle máš tú lodičku a príde takýto nejaký format, tak zistíš, že kámo, to je ako prudko hrateľná loď. Je to rýchle, je to obratné, je to zábavné, delá sa slušné, je ako výbava na tej lodi, akože fakt, že zrovna na to, čo potrebuješ, je tam úplne skvelá. To znamená v prípade toho Agira aj torpeda, aj to hydro, ako čo ešte potrebuješ viacej mať na križniku. Chápeš, že proste ako, proč ne, však to je fajn. No a to je na tom tá najkrajšia zábava, že prečo, jednak Agira som dlho nerobil nejaké video, takže preto je to Agira, keď zrem kedou. A jednak je práve toto, tá celkom veľká sranda na tom, že tie lode ako dokážu byť, že v nejakom móde v podstate nie sú až také dobré, a v inom móde tie lode sú absolútne obstojné.
alebo dokonca v niektorých modoch, v niektorých prípadoch sú proste niektoré lode absolútne ultimátne. Ja sa to práve pozerám ako domáca šokako, akože sa snažia sa nechať zabiť od Verdiho. My tu medzi tým strieľame. Budeme prepli hečečka. OK. Verdi sa šupol do smovku. Máme pred sebou pomerná náš pomerne hore hory. Ako veľmi nekomentujem prebieh toho Renkedu, lebo tak samozrejme Renked je Renked. Cietl sa postavil poza ostrov. No toho, to ako nie. To bohužiaľ. Cietl je mimo. Tam trebalo triafať pomerná, tak. Aj pomerne ide po Agirovi, kokošaci do po Agirovi. Čo ide ten pomer, si myslíš, že ako... Vytorpí Alabamu a preto strel na Agira, hej? Pomerne dole. Šupol tam dve torpeda, to je pravda. No my sa tu zatiaľ motáme ako prd v gaťoch, ty vole, ale... Torpedoes, direct front. APčka prepnuté. Verdi tam je, lietadlovka tam je domáca. A, Sietl konečne vyšiel. 4 trafené. To bol ale dobrý hit. Toto, neviem či ste videli, ale to bol za 12 tisíc. Toto. Do toho Bismarcka, takže to je viac ako obstojný hit. Letí to na Sietla, no. Trafili sme, aj, nie. Toto ma zaujíma, ja som teda ako takto, nepreklikávajte to nakoniec, ja som videl koniec videa, viem ako to dopadne, mňa strašne zaujíma, jak to vlastne, jak to v tejto chvíli vymyslel. To sú torpeda z lietadlovky proti EKG. A, takže Alabama je dole, Shokako je dole na sekundárky od Verdiho, ostáva nám tu Grosse a Pomern, ten Pomern bol dobúchaný, pokiaľ si dobre pamätám ten domáci, ten je na tom úplne že špatne. No a my tu ideme delať ako co? Tady. Kaka s lietadielkami. Áno, pekne cez flaky, nádherne, díky. A to ne, že by ten Agil bol zrovna Ačkový monštrum. Pokiaľ je, tak o tom neviem. A to je na tomto najkrajšie, že to je... Keď ti proste vyjde hra, tak ja to nazvem takto, bez toho, aby som nám to spoiloval. Hovorí, je také, neviem, či to mám povedať, príslovie, porekadlo, že keď aj z hovna upleteš bič, tak takto nejak to vyzerá. Pozri sa, čo to robí tým lietadlám. To sú 200-kové damage a tie flaky, 2-300, 2-300, kokos to je. Je ako ten enemácky lietadlovkár lieti priamo cez flaky. To je... To je niečo, kámo, 10 lietadiel zadarmo, doslova a do písmena. To ani na ňo neletelo. Neskutočné volačo. My to máme pred sebou Sietla, ja si celkom hovorím, prečo sme nedali na Sietla Hydro? Dokonca nás netrafil Bismarck tými krivými delami, lebo to sú sekundárky. A, to je to. Už nás trafil. Ja na Sietla Hydro som chcel preto, aby ho bolo vidno, samozrejme, cez ostrov. Zase lietadielka, Sietl tam stál akože, dobrý deň, babi, tu som. Velice príjemné. Medzi tým lietadielka dávame dole jak na bežiacom páse. Pretože enemácka lietadlová loď je veľký mysliteľ, musím povedať. Agir už má dole 26 lietadiel, takže to celkom vtipné. My mu strieľame na zadnú časť lode. Ja by som to... Ako... Prečo mu to... A to je moc dozadu, no? Ale vyšlo. Tak asi ty vieš lepšie ako ja, tak to je ok. No, ďalších 6 lietadiel, to máme dokopy, akože v tejto chvíli 33. Pokiaľ rátam dobre, ja vždy rátam dobre, pretože matematika nepustí. 34. Chápeš? Tak to je expert na protilietadlovú obranu, a to je prosím pekne Agir. Všetko vyzeralo divne, ale ako normálne to funguje. Ďalšie lietadla. To sme ešte teraz akože sme sa vykašľali doslova na Bismarcka. A ideme torpiť akože lietadlovku. Tak to si zibí 1, 2, 3, 4.
Kámo. 43 lietadiel od Aguirre zostrelených. Bismarck zomrel, tam niekde sa naháňa Verdi. Kaga vylietáva s tými pár lietadielkami, ktoré má, to bohužiaľ tá letka zomre, pretože to nemá HPčka, to je proste, to je úplne evidentné a jasné. Celkom si hovorím, Kaga automaticky vypustila obranné stíhače, takže ďalšie 4. Kaga vyletela teraz s ďalšími lietadlami, výborne, to akože hodne sa ti oplatí. To je ako celkom fajn prístup, by som povedal, ako. Už máme aj veľkou ráži, medzi tým ďalšie 3 lietadla dole. Tu už aj sekundárky fungujú, my sme toto chceli ešte aj dotorpiť. Takže lietadielko 51-52, dole vidíme 3, 4, 55, 56, 7. V tejto chvíli do toho sekundárky bijú Kagu. 58 lietadiel, v pohode, ne? Úplne. Tak to je 60 rovných. Tam nám pribudli ďalšie lietadielko, ďalších jednotkoľko z 11. To je proste parádinda, hej. 68 lietadiel od Agira. Toto sú fakt, akože, tak vtipné veci. Že, ako keď, ja to hovorím, mne došiel tento replay s tým, že Agir dal dole 68 lietadiel, že čo? Agir, ktorý nemá ani baráž, akože došiela lietadlovka, čo robila? Jak mohol dať Agir dole 68? Ty vole, 68 lietadiel je taký počin, že to, ako, to je až neuveriteľné. Kapeš? Takto, proste lietadlovka, len vyletel pán zlodej, lietal priamo do flakov a tým pádom tie lietadla aj napriek tomu, že Agir TAčka nemá najsilnejšie, tak to proste zožeral kompletne z toho neba, jak zadarmo. Takže díky moc, ako také lietadlovke by som len poďakoval, to on to aj urobil samozrejme. Veľmi dobrá vec je, keď máš zostrelené lietadla, pretože to sú hodne dobré XP za lietadla. Medzi tým sme si na lietadlovke ešte nafarmili damage, takže byť ten začiatok vyzeral, že nie je úplne najlepší, v tejto chvíli v podstate čo, máme tam 140 tisíc, 2 kg, 68 lietadiel, ešte nám tam ostáva, neviem či to Giuseppe Verdi, či nám utekol, áno, Giuseppe Verdi nám utekol, takže ešte Giuseppe tam ostáva. Na to, že v podstate animáci v jednej chvíli vyzeralo, že vyhrávajú celkom slušne, pretože aj mŕtva lietadlovka je všetko, tak toto je práve to čaro rankedov. To isté na tejto mape som to včera zažil ja úplne naživo. Náš tým totálne posielal hru, neviem či nám zomrela polka lodí. Aj napriek tomu sme to vyhrali. To je proste normálne, keby si hral klanovky, alebo povedzme, neviem či to už v tých vyšších ligách aspoň ľudia majú rozum, ale proste ako náhle sa dostaneš do tej pozície, že máš výhodu, to znamená, máš viacej lodí minimálne o dve, ešte si aj lietadlovku sundal, není tam dedečko, lietadlovka kľudne môže robiť, čo chce, viete, že lietadlovky sú aj na tomto týre v podstate, vedia rozhodnúť tej hry. Kokos, obrovitánska výhoda a ty z celej tej výhody to chytíš, požužleš a zahodíš. To je, keby si vlastne dovtedy nehral nič. Presne preto tie rankedy a tie komentáre, ako to je, niekedy tam fakt, toto je jeden z tých výsledkov, ktorý sa ti stane raz za 500 rokov, pre mňa osobne a normálne si hovoríš, že čo tam tí ľudia robili, že ako prečo? Prečo tá lietadlová loď proste ako ten čo, a fakt, ja mám tendenciu teraz akože doslova sa spozrieť na ten nick na toho človeka v tej lietadlovke, že či náhodou tú lietadlovku si len nekúpil kvôli rankedom a v živote to nehral tú triedu lodi. Že on teda sa naučil vylietávať s lietadlami, ale vlastne kým niekomu dobehol, tak ako medzi tým tá druhá bunka mu nezareagovala správne, ja neviem. Ako je to veľmi, veľmi zvláštne, ale ako tá kaka tam doslova to mala dovypínať, tie bitevky a kraviny úplne v pohode tými torpedami. A do toho, keď ti tlačia dve tvoje bitevky smerom akože cez ten stred, to znamená aj Davidson s tým Agerom by sa nemal ako vytáčať, proste buď by dal broca aj tým bitevkám alebo lietadlovke pochýľa torpeda. Koko stálo nemá takú protitorpedovú šivku a nemá toľko HPček, aby si mohla dovoliť proste chytať to tam 10 minút. Aj napriek tomu, ako tá lietadlovka, ja neviem, úplne mimo. Ako žiadna tá priama výhoda sa nejako nevyužila, takže tieko hodne, hodne zvláštne.
Ja stále hovorím, že prečo necháme Verdiho, aby nás krajal, sa povíme sekundárkami a nejdeme po ňom, akože keď my máme torpeda, ako keby zjavne nepotrebujeme, keďže sme dva na jedného. 10 tisícový hit, kam, a to bol len predné delá. Lol, a ešte to zadné tam letí. Ďalej 1900, to je pekné, no. Tak Agir dokáže naložiť 12 tisíc. Hezky, hezky. 9400, fú. Vidíš, a to som si vždy myslel, že Agir a jeho delá nie sú úplne že najsilnejšie. LOL, tak toto bolo ale hodne tesné. Hodne tesné, Giuseppe zostrelil tamtoho a... Čo je? Počkaj, toto mi tu musí... Čo mi to prekrýva? Tak, pardon. A no, normálne skoro bolo aj po Davidsonovi. Co. No keby ten mal ešte sekundu na výstrel, kámo, tak vás tam vypne obidvoch. Každopádne. 181 3 kg a 68 lietadiel, čož teda... akože úplne celé zle. Dívaj sa na tú tabulku a teraz si narátajte lietadla, čo Kaga minula. 68, 12, 24, 26, 12, 1. Neskutočné. Jako tá enemánska Kaga, kámo, ja neviem, čo to bolo, ale to je normálne. Takéhoto darcu lietadiel, to je niečo. Ja ani neviem, kde to ja stihol toto postrácať, keďže ako na to Egira tam lietal jak blázon, tak akože kedy stihol ostatným venovať také počty lietadiel, možno z úvodu, zo štartu, neskutočné volačo. Kámo, neskutočné. Každopádne toto sa len tak nevidí, také počty lietadiel dole a hlavne od Agira na konci. Takže ja nemôžem čo povedať, len akože Davidson, no pekne, na konci super výsledok, dobre, ako otočná bitka pekne, alebo v podstate dohraté pekne, výsledkovo na Agira úplne fajn, není o čem. Díky moc, pane, za replay, vám dúfam, že takisto padla sánka z replayu a čo všetko sa vlastne deje v tých rankedoch. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Každopádne mne ku káve takéto videjka absolútne po hodín dá. Takže díky moc a my sa počujeme potom už pobude na streame. Takže pre ostatných streamerov a pre vás YouTubákov jedno videjko na nedeľu. Tak díky moc všetkým, pekný deň, papi kipa.